první přednášce, kterou organizujeme na téma Bitcoin, svobodná měna budoucnosti. Co to zvuky? Jsem rád, že jsme se sešli tak dobře, protože jak to tak vždy, tak jsme se snažili nadspat do místnosti T24, která to má podrobně napsaná, tak bychom se asi stáli na hlavě. Nevím, co bychom měli. Takže jsem rád, že ta odpadníka, která tady nám ji odpadla, když není to udělat. Nicméně, abych vám tady vlastně nejprve probíhá přednáška. Přednáška bude cca 40 až 50 minut. Potom zbytek času doplníme diskuzi, takže si když tak rozhodnete nějaké své dotazy, které budete mít eventuálně nakonec. Jenom dvě věci ještě řeknu, než začneme něco co řeknou naší organizaci. Tady na tomhle stolu jsou knížky, jsou tam a odebrány, pokud se vám nějaká bude vybít, tak mě potom na konci přijďte, vemte si a odvěřte s ní. Na sedadlech jste našli takový papírek, malý dotazník, tak pokud byste chtěli, aby je čas vyplnit, tak můžete, a potom tam vzadu u východu je taky jeden stůl, na který můžete hodit, když budete odcházet, co to bylo fajn. A to vám děkujeme dobře. Tak, jenom něco od nás, Students for Bitcoin, jsme vznikli teprve nedávno, jako naše, jako česká odnož, co ale chce mezinárodní, my jsme vznikli v březnu 2013 a naším cílem je šíření myšlenek svobody, jak se dá za to dodat. Šíření myšlenek svobody a potom si představujeme vlastně svobodu slova a projevu, svobodu nezávislosti na státní funkci a svobodu vlastně v jakém si širokém slova smyslu. Naše dnešní přednáška bude právě o svobodě jakési ve svobodě o nezávislosti na státních měnách, řekněme. Protože dnešní přednáška je téma právě, dnešní přednáška má téma Bitcoin. Přednášející budou dva, tak máme pouze jednoho, druhý dorazí asi až na diskuzi, nicméně o tom druhém mám první řeknu a potom přespojíme Juraje. Tak přednášející Pavel Luták, expert na bezpečnost, vystudoval fakultu elektrotechniky a informatiky STU a fakultu elektrotechnickou ČVUT s diplomovou prací zaměřenou na ultrabezpečné systémy. Je držitel bezpečnostních certifikací, například Certified Ethical Hacker, spoluzaložil organizace jako Progress Bar a SOIC a přednáší na světových bezpečnostních konferencích. V minulosti demonstroval například možnost zneužití SMS internet ve velkých evropských městech nebo prolomení čipových karet Milfail a Milfail Classic. To jsme možná slyšeli, MyFair jsou například i ICT. Jo. Tak, to Pavlovi a nyní o Jurajovi. Juraj je expert na open source. Vystudoval umělou inteligenci na fakultě matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislavě. Zajímá se o algoritmy a kybernetické vědy, ať již oblasti na inteligence, IT nebo ekonomie. Je spoluzakladatelem společnosti pro otvorené informační technologie a Space Progress Bar a firmy Digmia a Essential. Tak já už bych teda předal Pavlu Vysluchu a myslím, že bychom mohli zaplatit. Zaujímavá diskusia, to sa teším. A ešte sa vás opýtam, teda, že
Student School for Liberty, kde mám na vás takovou sondu ohledně ekonomické svobody. Kto z vás si myslí, že tak s vkladom na Cypre, to nějaké zoštátnění vkladov byla krádež? Dobré. Těž viac jako polovica. Len tak, taký poslední ček, kto z vás si myslí, že akékoliv dáky jsou krádež, to by bylo na to, ako jsou použité. No, na to, že Student School Liberty jsem čekal od viacej. Tak poďme na to a rozprávame sa aj o tom, že či sa niečo také podobné ako na Cypre deje vlastne každý deň na našich bankových účtoch. Dobre, kde môžeme mať peniaze? Peniaze v zmysle, že to je nejaký prostriedok výmeny, ktorý zároveň umožňuje odloženie hodnoty, ktoré môžeme neskôr nejakým spôsobom použiť. Môžeme ich mať doma ako cash, ako bankovky, podvánku, šok, trezor a tak ďalej. Môžeme tieto peniaze zveriť banke. Odporúčam si uvedomiť, že keď tie peniaze dáte banke, tak tie peniaze už nie sú vaše, ale banke vzniká záväzok, že vám ich musí vyplatiť. Keď nemá z čoho, tak ich už asi neuvidíte. Môžete ich odložiť do komody, alebo do krajných kovov, alebo v investíciách, alebo čohokoľvek, čo má nejakú hodnotu. Takto si vieme vložiť hodnotu. Samozrejme, rôzne tie spôsoby na vloženie hodnoty sú rôzne dobré. Dobre to demonstruje takýto graf, ktorý hovorí o tom, tento graf hovorí o cenách ropy od roku 1950 do roku 2010. A vidíme tá najspodnejšia červená čiara je v zlate. To znamená, že keby ste si v roku 1950 odložili uncu zlata, tak si dnes za tú uncu zlata kúpite rádovo to také isté množstvo ropy. Je to skoro rovná čiara, sú tam drobné výkyvy. Keby ste si v roku 1950 alebo 1970 alebo 75 a odložili britskú libru, americký dolár alebo euro. Euro predtým, než existovalo v tomto grafe, je reprezentované nemeckou markou. Tak si asi tej ropy kúpite oveľa menej, ako vidíte, ako to skáče. Čiže aj napriek tomu, že tie eurá a české koruny a ostatné druhy peňazí ako vyzerajú, že majú stále viac menej rovnakú hodnotu, postupne sa znehodnocujú a ten výsledok teda vidíme napríklad na tomto grafe. Čiže vidíme, že niektoré spôsoby vloženia peňazí majú takú nejakú dlhodobú trvácnosť, niektoré nemajú. Čím je to dané? Keď je umožnené centrálnym bankám v spolupráci s vládami vytvárať nové peniaze, tak je to veľmi veľké pokušenie, ktorým sa veľmi ťažko odoláva a tie vlády nedokážu odolávať takémuto pokušeniu, takže cez marku dlhopis, teda vytváranie nových dlhopisov a ich predaj v spolupráci s centrálnymi bankami, ktoré majú nejaké špeciálne pravidlá pre tieto dlhopisy, sú veľmi ľahké vytvárať tie nové peniaze. No a tým, že niekto vytvorí nové peniaze, tak samozrejme peniaze nás všetkých sa znehodnocujú. No a teraz k tej mojej úvodnej otázke, že ako je to s tou cyperskou krádežou? Ja si myslím, že to, čo sa stalo na Cypre, sa deje s našimi účtami stále, pretože naše peniaze, okrem toho, že keď sú v bankách, tak nie sú naše, sa stále znehodnocujú, stále sa za ne môžeme kúpiť menej a menej. Som asi jeden z posledných, ktorý by rozprával o tom, že koľko za socializmu stáli rožky a podobne, ale vidno na tom infláciu, to znehodnocovanie mení. Ak vás táto téma zaujíma, odporúčam knižku, ktorú nájdete na tomto URL od Petra Schlichtera. Je o papierových štátnych peniazoch a o tom, aký ich čaká súd. Rovno poviem záver, nebude veľmi pekný.
čiže potvrdenky o uložení zlata niekde v trezore. No a ten bankár si niekedy uvedomil, že ako stále niečo robí s tými bankovkami, vymieňa si s inými zlatníkmi, ľudia s nimi obchodujú, ale to zlato v tom trezore sa nejak zásadne nikde, pretože málo kedy niekto príde a povie, že chce tie peniaze a to zlato fyzicky z trezora. Tak začali vydávať viacej potvrdeniek, ako mali zlata v trezore, začali požičiavať vlastne tie potvrdenky, ktoré boli substitútom za to zlato. Dobre, to máme aj dnes. A aj dnes vlastne aj komerčné banky vytvárajú nové peniaze. Komerčná banka môže požičať viacej peniazy, ako má fyzicky u seba uložených v rezervách. Tomuto principu sa hovorí frakčné rezervy a minimálne niektoré školy ekonomie tvrdia, že existencia frakčných rezerv je už sama sebou niečo, čo stačí na to, aby vznikali ekonomické cykly. To znamená, že nemusíme robiť niečo s nejakou hospodárskou aktivitou alebo nemusíme dovesť nejakým väčším iným problémom. Už len to, že existuje systém frakčných rezerv podľa napríklad rakúskej školy, ak to hovorím správne, znamená, že vznikajú hospodárske cykly. Čo je dôležité si uvedomiť, je, že nikdy nie je málo peniazy. Ak je to v rozumnej miere, rozumnej mieru vysvetlím, nám je jedno, že či tie rožky stoja 1 euro, 1000 euro, 20 korún, 5 gramov zlata alebo 8 bitcoinov. Čo nás zaujíma je, aby sme mali takú nejakú pomernú mieru, že z toho, čo zarobím, aby som to vedel rozdeliť a kúpiť si to, čo potrebujem. To, čo je napísané na tej bankovke, nič nehovorí. To je číslo, ktoré nejakým spôsobom teda sa tam dostalo, to konvertovalo. A tu vidíme príklad peknej bankovky, ktorá veľmi pekne funguje, je to 100 triliónov dolárov zo Zimbabwe. Veľmi pekný suvenír. To je ešte dokonca prevedenou reformou. Takže čo je podstatné, je, že nie je podstatné to, koľko je tých peňazí v trhu. Podstatné je, aby sme vedeli nejakým spôsobom pomocou tých peňazí alokovať tie prostriedky, ktoré tu sú. Inak povedané, peniaze nie sú bohatstvo. Bohatstvo je, alebo hodnoty sú v pracovnej sile, v kapitále, v veciach, ktoré máme. A tie peniaze sú len také ako keby vešiaky, ktoré dávajú tomu nejakú pomernú hodnotu voči niečomu inému. Prečo to hovorím? Bitcoin ako nejaká alternatívna mena má zastavený rast peňažnej zásoby, kde v roku 2040 a ľudia hovoria, že čo sa stane, keď v roku 2040 nebudú vznikať nové bitcoiny a bude stále viac ekonomické aktivity. Neskolabuje ten systém, nezamrzne a tak ďalej. No nie, pretože jediné, čo sa stane, je, že ceny v tých bitcoinoch klesnú a tým pádom sa inak pomerne rozdelia tie hodnoty, ktoré naozaj v tom svete, ktorý Bitcoin používa, sa obchodujú. Dobre. Ešte by som trošku odlíšil nejaké komodity, máme teda drahé kovy a tzv. Fiat peniaze. Len jednou drobnosťou, že komodity samozrejme majú nejakú priemyselnú hodnotu. Keď máte zlato alebo striebro, najhoršie, čo sa môže stať, je, že bolestnú na takú hodnotu, kde majú priemyselné využitie na lekárskej vede alebo niekoho. Čiže ten kov má nejakú hodnotu, aj keby sa čokoľvek stalo. Pri fiat peniazov, čo sú papierové peniaze, garantované štátom, ale v tomto prípade aj Bitcoin, nie je tam daná nejaká vnútorná hodnota, ktorá pod ktorým to nikdy nemôže klesnúť. Štáty si uvedomujú, že alebo aspoň si kedy si uvedomovali, že toto je nevýhoda tých štátnych peňazí. Spravili také dve zásadné výhody.
Prvá je, že nemôžete odmietnúť vyrovnanie dlhu v tej štátnej mene a druhá je, že nemusíte platiť na ne. Takže to sú dve zásadné výhody štátnej meny oproti ostatným menám. Čo je odpoveď na otázku, že či je používanie Bitcoinu legálne. Dokonca som sa rozprával s českým právnikom, ktorý hovorí, že Bitcoiny sú dokonca chránené zákonom o menách, že sa nemôžu falšovať. A používanie je podľa neho legálne. Dobre. Takže peniaze. Peniaze používame na výmenu, na uloženie hodnoty, ako nejaký účtovú jednotku a je to nejaká metrika alebo nejaká hodnocovacia funkcia. Aký je problém s tradičnými peniazmi? Ničom to tradične je preštepnuté, pretože ako som už hovoril, tradičné peniaze sú drahé kovy, nie papieriky. V prvom rade problém je ten, že kto má nad nimi kontrolu. Sú to vlády, nejaké konkrétne banky alebo iné typy firiem, organizácií a tie nejakým spôsobom kontrolu, ako si môžeme medzi sebou vymieňať tovar a služby. Tie firmy, aby ste si vedeli predstaviť, čo je napríklad firma, ktorá má kontrolu nad tým a môžeme prevádzať svoj majetok, sú to napríklad kartové spoločnosti, ktoré napríklad odmietli platby pre utilities. Čiže nehovorím, že to máme zakázať. Je to možné, že ja sa lepšie, keď necháme robiť si s tou sieťou, čo chcú, ale majú istú formu kontroly nad tým, ako obchodujeme medzi sebou. Kartové spoločnosti majú ešte jednu nevýhodu, a to je, že máte povinnosť, alebo hlavne obchodníci majú povinnosť nejakým spôsobom garantovať to, že tá karta, ktorú platíte, nie je zneužitá. Čiže ja dajme tomu príjmem peniaze od nejakého môjho zákazníka. Zákazník v nejakom krátkom čase, 2 týždne povie, že ukradli mi kartu, táto transakcia, to sú neboli ja. A výsledok je, že tomu obchodníkovi teraz zoberú tie peniaze, taká prvá spoločnosť. Stáva sa to úplne bežne na internete. No, samozrejme, náklady tohto rizika musí niekto znášať. Ich výška je niekde na úrovni 2-10% z ceny toho, čo platíte. Nevravím, že poistenie proti podvodu je zlé, ale v tomto prípade je povinné. Nemôžete ho nejakým spôsobom obísť, keď chcete používať karty. Čo sa týka tej platobnej siete, sú tam nejaké transakčné poplatky, sú tam rizika chargebacku a pri fiat peniazoch je hodnota daná dôverou ľudí. To znamená, že keď ešte sa párkrát stane niečo také, ako sa stalo na Cypre, napríklad keď sa to stane v Španielsku a ľudia prestávajú tej menej, ktorú vy tu samozrejme nepoužívate, takže ste trošku na tom lepšie. Keď tomu ľudia prestávajú veriť, tak tá hodnota okamžite spadne. Dobre, poďme sa pozrieť bližšie na ten Bitcoin. Bitcoin je kryptomena. Ak neviete, čo to je, nevadí, pretože je to prvá použiteľná kryptomena, ktorá existuje, takže ste sa s tým asi nemali šancu stretnúť. Využíva asynchronnú kryptografiu, v tomto prípade elektrické krivky, nejaké hešovacie funkcie a proof of work algoritmus. Čo je veľmi dôležité povedať je, že niekoľko veľmi dobrých kryptologov sa pozeralo na to, ako tá mena funguje, čiže povedali, že je to OK, čiže nie je to nejaký taký jednoducho prelomiteľný algoritmus. Nemá žiadny centrálny bod. Znamená to, že pravidlá sa dopredu dané a v zásade momentálne už nie je možné zmeniť ten spôsob
každý ten bod v té síti, a jmenuji to používat takové těmi body v té síti, verifikuje splnění všech pravidel. To znamená, že na to, aby ste mohli zmeniť nejaké pravidlo, by ste museli presvedčiť všetkých ľudí, ktorí to používajú, aby si zmenili ten svoj software, ktorý používajú. Tým pádom sú všetci nutení tým systémom správať sa podľa nejakých pravidel. Čiže nemá to síce centrálny bod, ale tie pravidlá sú to teda dané a je veľmi ťažké ich momentálne zmeniť. No, vlastnosti. Ak by ste mali peniaze v bitcoinoch, nie v cyberských bankách, tak ste odolní voči cyberskej krádeži, lebo neexistuje spôsob, ako by vám tie peniaze mohli z tých účtov zobrať. Aj keď neodporúčam mať peniaze v cyberských bankách, momentálne neodporúčam mať všetky peniaze v bitcoine, pretože tá hodnota samozrejme rapidne sa vás zúpať, keď sú veľmi volatilné momentálne. Ale ak sa dostaneme k tomu, že nemá nejakú stabilnú hodnotu, tak vám nemôžu zobrať tie peniaze, nie je tá logika, proste nedá sa to fyzicky. Je istým spôsobom odolná voči takým nejakým nepríjemným režimom, ktoré zavádzajú všelijaké kontroly pohybu kapitálu a podobne. Podľa rôznych bulvárnych médií je to druhá najpopulárnejšia mena v Iraku. Podotýkam, že všetky ostatné meny ako tá oficiálna sú v Iraku zakázané, na rozdiel od Európy alebo vôbec ani. Čiže je tam budovaná nejaká podpora pre anonymizačné siete, je veľmi ťažké tú sieť cenzurovať, to znamená, že keď vám funguje Tor alebo množstvo iných protokolov, tak sa viete k tej sieti pripojiť bez toho, aby vám to niekto dokázal zakázať. Ďalšia výhoda, alebo zaujímavá vlastnosť je, že nemá žiadne sledovanie identity. V tej sieti si nevytvárate meno, heslo a nedávate tam mailovú adresu. To, že ako sa identifikujete k tomu, že môžete presúvať tie bitcoiny, poviem neskôr, ale čo je teraz podstatné, je, že nemá to žiadne sledovanie identity. Žiadne meno, heslo, nemá to žiadny identifikátor, iný ako nejaký náhodný generovaný. Čo je veľmi dôležité, je, že nie je možné vytvoriť peniaze z ničoho, teda tie peniaze sú z ničoho, ale generujú sa na základe nejakých pravidiel a tie pravidlá sú v zásade také, že vzniká fixný počet bitcoinov raz za cca 10 minút. Momentálne je to 25 bitcoinov za 10 minút. To, ako vznikajú, to sa ešte dostanem, ale týmto pádom je vlastne množstvo tých peniazí v obehu dobre dodaných a celkový počet bitcoinov bude 21 miliónov v roku 2040. No a teraz to, čo keď už si nejaké médiá všimajú bitcoin, tak čomu sa venujú, je, že bublina alebo že padá cena podobne. A toto je vývoj kurzu bitcoinu od jeho spustenia, ako keby, respektíve od momentu, kedy sa začalo obchodovať za iné meny, a je to kurz voči dolaru. Ak sa pozrieme na túto prvú časť, to bol maj 2011, kedy prvýkrát všetci kričali, že bublina, tak sa vyšplhalo najprv jeden bitcoin a to vyšplhanie bolo spôsobené tým, že broker napísal na serveri broker bolo napísaný článok, že ľudia si anonymne cez internet za bitcoiny kupujú drogy, takže 18 dolárov každý chcel bitcoiny. Potom pár dní na to tento článok prebral CNN, takže bol to srdcervúci príbeh Američana niekde z nejakej z nejakého menšieho mestečka, kde si chudák videl zohnať trávu a písal, že sa mu to podarilo cez internet za bitcoiny. Šup, stúpol na 30. No a potom sa vrátil niekde na 100 dolár, asi si ľudia už nakúpili, čo potrebovali. A odvtedy sa iba
bude. Bude vlastne bolo až do nejakého cca júla, septembra 2012. To bolo obdobie, kedy existoval futures market Bitcoinika, ktorý umožnil špekulácie na hodnotu Bitcoinu. Čiže veľmi dôležité uvedomiť si, všetci nadávajú na špekulantov. Jediné, čo špekulanti dokážu, je stabilizovať ceny, ktoré veľké hlúposti tak destabilizovať. Práve vďaka tomu, že ľudia mohli robiť futures kontrakty, to znamená, že nejaký dlhodobý kontrakt, za ktorý kúpia alebo predajú Bitcoin v budúcnosti, stabilizovalo tú cenu tak, že to naozaj bola takmer rovnačená. No a potom ten chalán, ktorý naprogramoval Bitcoin, nebol až taký veľmi dobrý programátor, takže by to robili. Takže niekedy cca september alebo koncom augusta sa už začala tá hodnota zase tak úplne voľnotržne hýbať. Až tam nastala táto bublina, veľmi prudká zmena hodnoty Bitcoinu, ktorá vyhnala cenu až niekde na $220. Spadlo a teraz sa to vracia zase naspäť hore. Čo je zaujímavé sa pozrieť, že čo je bublina, keď kedy si kričali ľudia pri $30, že bublina, teraz zase kričali, že bublina, je veľmi ťažké povedať, čo naozaj je, alebo nie je bublina. Nie je tam nejaká potva tej hodnoty, my nevieme povedať, respektíve inak povedaná jediná hodnota je tá, za ktorú sa to kúpuje a predáva na trhu. Čiže termín bublina by som nepoužíval, nie je to nejaký veľa na fute, proste za takéto sumy sa to momentálne predáva. Môže to veľmi spadnúť, môže to skočiť k tisícke, nikto nevie. Dobre, no teraz k tomu, že ako vznikajú tie Bitcoin. Bitcoin ako taký vzniká procesom, ktorý trošku nešťastne autor nazval mining alebo ťaženie, pričom je to analogia k ťaženiu zlata. Ja by som použil termín validácia, takže to, čo sa pri miningu deje, je, že sa vytvára transakčná história Bitcoinu a vedľajším efektom je vznik tých nových Bitcoinov. Nám treba povedať, že všetkých, ktorí sa majú nepáči, je ich celkom dosť ekológov, ktorí nadávajú, že koľko veľa energie tým najmenej zžerú, až po ľudí, ktorí by chceli múdro rozprávať o toho, že koľko tých Bitcoinov treba, tých treba vyrábať, nekedy nie. A je to jediný známy spôsob momentálne vytvárania kryptomeny bez toho, aby sme mali nejakú centrálnu autoritu, ktorá by určovala, že koľko vznikne Bitcoinov a kto ich dostane. Čiže je to také, že nemusí sa na to páčiť, ale keď nenájdete niečo lepšie, tak asi si nepomôžeme zničiny. A tie operácie, ktoré sa robia vyťažením, nie sú úplne samoučelné, ale slúžia na zabezpečenie tej transakčnej histórie. Toto väčšinou vysvetlím na technických školách, tam som to sem máme veľa času, ale trošku s tým prebehnem. Ak niekto chce, tak to veľmi rád na papieri podrobne vysvetlím, ako to funguje. V zásade miner robí to, že zozbiera nové transakcie zo siete, nahrnie ich na kopu, pridá k tomu času v prečiatku, čo teraz som vytvoril, teraz som zozbieral transakcie, a zráža tzv. A pridá k tomu hash predchádzajúceho bloku, to je nejaký ukazovateľ, že nadväzuje na tento predchádzajúci blok, to je nejaká účtovná jednotka. Pridám moju adresu ako minera, ktorú chcem dostať odmenu, teda tie novo vytvorené Bitcoiny a nejaké transakčné poplatky. No a potom robím ten proces, ten proof of work, ktorým je hádanie nejakého čísla tak, aby mi výsledok nejaké funkcie za
začínalo dostatočným počtom nul na začet. Čo je dôležité na tomto procese je, že je veľmi ťažké trafiť to číslo, hlavne to číslo. Aj to číslo je dané tak, aby, alebo tá náročnosť je daná tak, aby ten blok vznikal cca za 10 minút, to si teraz si kalibruje sám. Čiže toto sa niekomu podarí v priemere raz za 10 minút z dlhodobého horizontu. Niekedy sú to 2 minúty, niekedy to trvá pol hodinu, ale v priemere je to raz za 10 minút z dlhodobého hľadiska. Ale keď už to číslo uhádnem, tak skontrolovať, či sa mi podarilo uhádnuť to správne číslo, je veľmi jednoduché. Je to veľmi jednoduchá operácia, ktorú robí každý ten počítač v tej sieti, alebo každý ten klient v tej sieti. Dobre, ak ste sa stratili, to zase až také podstatné pre používanie Bitcoinu nie. A ak ste sa stratili, ale nechceli by ste byť stratili, tak vám to rád vysvetlím niekedy po prednáške. Čiže takýmto spôsobom nejako vznikajú tie Bitcoiny. Je to veľmi podobné ťaženie zlata. Zlato môže ťažiť každý, keď má informácie a právo ťažiť na nejakom území, môže to robiť. Nie je to však ľahké a potrebuje na to nejaké vybavenie a čím lepšie vybavenie, tým je efektívnejší. A samozrejme, keď sa zhrnie veľa ľudí na rovnakom území a všetci ťažia, tak ten výťažok každého toho človeka je menší. Tým, že ešte raz vzniká fixný počet Bitcoinov raz za 25 minút, raz za 10 minút, tak ten výťažok sa vlastne delí medzi všetkých tých ľudí, ktorí sa o to snažia. Veľa ľudí hovorí, že a čo keď Google, nejaká veľká firma, toho je veľmi veľa hardwareu, už získa tých 25 Bitcoinov raz za 10 minút s vyššou pravdepodobnosťou. Dobre, teraz sa nám s časom. Dobre. Porovnanie zlata, štátnych fiat peňazí a Bitcoin z nejakých základných charakteristík. Zlato je nedostatkové od prírody, znamená, že je nejaké množstvo na zemi, čo možno príde nejaké nové zlato z nejakého meteoritu, ale je jeho nejaké fixné, relatívne fixné množstvo. Pri fiat menách štátnych je nedostatok centrálne plánovaný, ale je tam veľmi veľký tlak, aby sa tie nové peniaze robili, pretože je to iná forma zdanenia, ktorú ľudia až tak vidia. Bitcoin má ten nedostatok algoritmicky definovaný a je to preto známy. Zlato, to už som hovoril, má nejakú kotvu hodnoty, to znamená, že tá hodnota zlata ako nejakého prostriedku v priemysle alebo na výrobu nejakých šperkov tam vždy bude. To znamená, že keď sa nebude veľmi obchodovať, vždy sa s tým dá niečo reálne spraviť. Fiat meny a Bitcoin majú hodnotu úplne založenú na dôvere. Tie fiat meny majú momentálne o čosi silnejšiu dôveru, pretože Bitcoin je veľmi mladá mena, čiže tam aj vidno tie skoky. Zlato je obyčajné, keď niekomu dám fyzickú zlatú mincu, tak nepotrebuje potom spisovať nejaký protokol alebo to niekde ukladať do nejakej centrálnej databázy. Pri fiat peniazoch je to s cashom rovnaké. Platíte po potravinách 200 korún, tak nikto to vás nechce občiansky a nikdy sa to teda znamená, či ste relatívne anonymní. Pri elektronických peniazoch je to už však pomerne dosť silne sledované a tá legislatíva proti praniu špinavých peniazí je stále prísnejšia a prísnejšia, čiže všetko sa sleduje. Bitcoin je pseudoanonymný, a tá anonimita sa dá pomerne ľahko dosiahnuť, keby ste ju chceli, respektíve keď sa budete trochu snažiť, tak určite budete vedieť dosiahnuť. Keby ste nevedeli, ako existujú práčky na Bitcoin, ktoré vám to ako službu vedia poskytnúť, prvá
práčka, pokiaľ je vzniklá v Bratislave, ale to je náš kamarát Majko Ruský. Zlato má veľmi stabilnú hodnotu. Odporúčam vám nepozerať sa na graf česká koruna versus zlato, ale na to, že koľko si môžem kúpiť za jednu kúpcu zlata. Je to veľmi stabilné v zásade. Tovary denominované v hodnosti zlata, väčšinu zlata majú veľmi technologický pokrok. Pri firme na tieto väčšinu takzvaná pomalá inflácia, otázka je, že ako veľmi pomalá nie, až taká pomalá nie. Byť vami tak nedôverujú úplne štatistika. My máme na Slovensku štatistický úrad, ktorý publikuje nejaké inflačné štatistiky, tam je nejaký kôž produktov a služieb, ktorý si štatistický úrad veľmi neštatisticky vybral a povedal si, že toto je ako reprezentácia celej hladiny. Každý z nás má tu to vnímanie tej celej hladiny iné podľa toho, čo kupuje. Čiže keď máte, ja neviem, dom na Miami, tak vaše vnímanie cenovej hladiny je úplne iné ako u ľudí, ktorí majú niečo iné. Každý má jednu cenovú hladinu, niekomu na vstupne, niekomu klesne, niekomu potravený vstup, cena potravený vstupne, niekto si povie, že je žiť zdravý, ale si organické potraviny, tak cena vstupa ešte viacej a podobne. Zlato vzniká ťažením, fiatkami sú vytvárané centrálnymi a komerčnými bankami, Bitcoin je vyjavaný tým simulovaným ťažením mainlandu. Pri zlate je refrakčné bankovníctvo možné, ale limitované do tej miery, že keď mám v trezore zlato, tak viem, že to nie je refrakčná rezerva, ale je to to množstvo zlata, ktoré mám. Pri fiatmenách je refrakčné bankovníctvo veľmi aktívne podporované štátmi, pretože tak vznikajú nové peniaze a tak ľudia dostávajú dobré nabývanie na štúdium a na všetko možné. Pri Bitcoine je verifikovateľné, že to, čo máte, nie je frakčná rezerva. Čiže podobne ako pri zlate, keď máte jednotkovú mincu v trezore, keď máte vo svojej peňaženke vložený Bitcoin, tak viete, že to nie je len nejaký záväzok tretej strany. Podobne. Fyzické Bitcoiny, mám tu jeden, ktorý mi požičal brat, a kedysi som fyzické Bitcoiny rozdával tým niekto veľmi dobrú otázku, ale vzhľadom na kurz a vzhľadom na to, že toto je iba môj dlh voči bratovi, tak vám to mám zadávam. Ron Paul, pre tých, čo poznáte Rona Paula, povedal jednu v zásade dobrú kritiku na Bitcoin je, že ľudia nebudú asi používať takú menu, ktorú si nemôžu strčiť do vrecka, nerozumiem, je to nejaké číslo v počítači. A jemu sa zlato páči preto, lebo je to pochopiteľné, je odvážne hmotnosť, vidí to a vie to fyzicky vymieňať. Tak jeden človek vlastne spravil fyzické bitcoiny. Ten bitcoin má na prednej strane napísané nejaké logo a tak ďalej. A čo je podstatné, na zadnej strane je adresa. To je vlastne verejná informácia, kde môžete overiť, že na tejto adrese, ktorá prislúcha k tejto konkrétnej minci, je tá hodnota, ktorá je tu napísaná. V mojom prípade 1 bitcoin, v prípade na obrazovke 25 bitcoinov. A keď dáte dole tento hologram, tak je tam privátny kľúč, čiže pomocou neho, to je vlastne ako keby heslo k tým bitcoinom, tie bitcoiny môžete poslať elektronicky. Čiže môžete s týmto bitcoinom obchodovať fyzicky, tak ako s každou inou mincou, ale keď chcete to niekomu poslať cez oceán alebo do iného mesta, tak jednoducho zlúknete ten hologram, píšete ten škaredý reťazec, ktorý tam je napísaný a vtedy tie bitcoiny môžete poslať elektronicky. To odlúkanie hologramu spôsobí, že tu vidno, že to bolo už otvorené, čiže táto fyzická mince je zase znehodnotená. Dobre, tak to bol taký nejaký základný prehľad
života, tí starší, ktorí sa možno ešte trochu pamätajú. Pozerám, čo vy asi nie. Ale určite si to pamätáte z českých filmov o socíku, že tie potraviny neboli úplne dostatkové ani úplne dobré a tie autá tiež mali celkom dlhú čakaciu dobu. Proste štát nie je veľmi, veľmi dobrý producent alebo výrobca čohokoľvek. A prečo by to malo byť pri peniazoch inak? Keď ten štát má veľmi veľkú motiváciu peniaze zneodnocovať, pretože keď niečo získava a získava ľudia, ktorí sú okolo toho štátneho aparátu, tak to samozrejme budú robiť. Čiže kryptomeny majú takú výhodu, že pravidlá sú dané dopredu a štáty manažujú. Pri správnom použití je tá krádež, ktorú voláme zdanenie, nemožná. Napríklad, keď obchodujete na tzv. Darknete v nejakom virtuálnom obchode, vy ani netušíte, z akej krajiny je druhá strana, čiže je veľmi ťažké vôbec určiť, že to má národnú povinnosť a podobne. Užívateľ má peniaze pod priamou kontrolou, veľmi pekný deficit je tzv. Credit, kde si zapamätáte 12 slov a tých 12 slov je všetko, čo potrebujete na to, aby ste vedeli používať svoje bitcoiny. To znamená, že ako keby si dokážete tú hodnotu preniesť v hlave, musíte to mať ani na papieriku, v súbore uložené, zapamätáte si 12 slov a prejdete cez pol planety, vynosíte sa k počítaču, zadáte, kde máte prístup k tým svojim peniazom. Je veľmi jednoduché akceptovať bitcoiny. My sme v Progress Bare v zásade vytlačili na stenu QR kód s adresou a ľudia môžu platiť takýmto spôsobom, čiže nie je to nič zložité. A ak začínate podnikať, nie je dobré možno začínať, teda na internete nie je možno jednoduché začínať tým, že ide podpísať zmluvu s bankou, aby sa vedela akceptovať kreditné karty. Oveľa jednoduchšie je začať akceptovať bitcoiny, vyskúšať si to na pár zákazníkov a potom postupne to implementovať do ostatné typy platieb. Toto už asi ešte nestíhame, potom sa dostaneme z tých diskusií. Problémy. Nie je úplne jasné, čo sa stane, ak niekto preloží hashovaciu funkciu SNA26 alebo elektrické krivky. Nie je úplne jasné, ako by sa dali tieto základné komponenty Bitcoinu v tom pôvodnom Bitcoine vymeniť. Dá sa samozrejme spraviť alternatívna námena Bitcoinu, ktorá by používala iné algoritmy. Druhý zásadný problém z môjho pohľadu je to skákanie hodnoty. Všetci hovoria, že už čoskoro by to malo teda konvergovať v nejakej rovnejšej čiare, ale zatiaľ to tak nevidím. Rýchlosť a škálovateľnosť, keď bude veľa tých transakcií, bude treba robiť ďalšie optimalizácie, už teraz je ten blockchain pomerne veľký, ale sú na to jednak už známe postupy, čo sa dá robiť aj so súčasným Bitcoinom a dá sa to suplovať aj nejakými inými, teda elektronické peňaženie, tak to znamená, že nie všetky transakcie nemusia byť v tej verejnej transakčnej histórii. A ešte jeden, ktorý som tu napísal, taký zásadný problém je, že ak je tu mena, ako povedal Ron Paul, taká, že na to, aby ste pochopili, ako funguje, potrebujete počúvať hodinu prednášku niekoho, tak asi potrebuje trošku zlepšiť použiteľnosť a nejakú užívateľskú prívetivosť. Aj keď na tomto boli sa tiež už to robí pomerne dosť a stále sa to nejakým spôsobom zlepšuje. V zásade už sú mobilné aplikácie, s ktorými naskenujete adresu, napíšete koľko bitcoinov alebo koľko eur, alebo čokoľvek, klient vám preráda, stlačíte send. Čiže nie je to moc ťažšie, ako to používať PayPal napríklad. Čo s tým, aká je budúcnosť? Veľa ľudí prirovnáva bitcoin k Napsteru a k BitTorrentu, ktorý v zásade zmenili jedno odvetvie do peer-to-peer siete, viac menej, ktoré zmenili spôsob,
práce. Hlavně hovorí, že Bitcoin ještě možná i více změní to, jak platíme na internete. Co je zajímavé, a vlastně o tom nehovorí, je, že v té Bitcoin je možné použít i na zaznamenávání zložitějších kontaktů. Já posílám nějaké peníze někomu, ale je tam možné robiť záruky, je tam možné priamo robiť například nějaké mediačná služba pre tie strany, je možné sa například vyzbírat na něco, to znamená, že můžeme povedať, že potrebujem 10 000 českých korun na opravenie výkupu do predškolov, ale dám ich iba vtedy, keď prispievajú všetci ostatní a keď tretia strana zverifikuje, že ten výkup bol naozaj opravený tým a vtedy ešte na firma dostane peniaze. No a viem spraviť niečo, ak poznáte Kickstarter, že ak sa do nejakého dátumu tie peniaze nenazbierajú, tak sa všetky vrátia. Ak sa nazbierajú, tak nejaká konkrétna tretia strana zverifikuje, že ten výkup je opravený. V prípade, že je, tak sa tie peniaze pošlú tej firme, ktorá ho opravila, ale keď nie, tak sa vrátia. Čo je podstatné, že toto sa dá spraviť bez ohľadu na tretiu stranu. To znamená, že je to zakodované priamo v tom blockchaine a výpadne decentralizované. Takže týmto sa veľa ľudí bude podľa mňa zaoberať v dohľadnej dobe. Dobre, teraz je myslím čas na diskusiu, ktorá by mala prebiehať každý deň tu mikrofón. A ja ešte len poviem, že prvý človek som ja, ak sa budete chcieť niečo opýtať, môžete mi napísať mail, môžete ma sledovať na Twitteri a budete zahlcený propagandou do Bitcoinu a aj budete aj pro Bitcoinu. A ten druhý človek ešte stále neprišiel, ale príde a tiež vám môžem odpovedať nejaké otázky. Takže za to ďakujem a dajte sa. Ďakujeme. Tak ještě rychle zjistím pro ty, kteří přišli pozdě, že jste vlastně na sedačkách našli ty papírky a feedback, tak pokud budete odcházet dřív, tak to prosím položte do zadaného těch stolů. Díky. No a teď teda ta diskuze. Kdo bude mít dotaz, tak ať se zvedne ruku a Šimon dává dobře s mikrofonem, aby jsme to dobře slyšeli ten dotaz a můžete se ptát. Jsou nějaké dotazy? Napríklad aj vtedy, keď si firmy
něco vyměňají mezi sebou. Velmi běžný případ je, když jsou nějaké noviny, které si kupují služby, ale část z toho vlastně reakce v reklame, znamená, že si nevyměňají služby za tovary a služby za peniaze alebo jako protislužbu, partner. V takom případě je běžná účtovná prax, že se jedna a druhá služba nějakým způsobem ohodnotí, tej štátnej mene a tak sa to započíta a sa z toho platí daň. Takže takto nejak to funguje. A ako zdaňovať zťaženie je už v Čechách. Že ďakujeme, nejaký vám všetko vás? Já bych se chtěl zeptat, jak se díváte na ostatní alternativní pojmy, takže light pojmy nebo těch 10 dalších pojmů, které existují, jestli to nutí nějaké riziko, protože pokud lidi najdou jako výhodnější nějakou si jiný měn, tak se na to Bitcoin bude doložit. Vidím to tak, že jsem velmi rád, že vznikají i alternativy Bitcoinu. Ty zajímavé jsou momentálně Litecoin, Bráchu, tak nenápadně se týkuto a s kolegom a vím o některých budovů, které dokonce obchodují. Velmi zaujímavé jsou Kratecoin, Terracoin, které vytvořili ľudia preto, aby byly energeticky méně náročné. To znamená, že nepotřebují to minování až tak náročné, že je ekologická alternativa. Ale myslím si, že preto, aby niečo bolo, sa stalo peniazmi, hlavne byť momentálne nie sú peniaze. Úplne základná požiadavka je, aby to bolo všeobecne akceptované na výmen. A keďže ak vy skúšate do potravy alebo do kaviarní a zaplatiť bitcoinami, tak zistíte, že to nie je všeobecne akceptované. Preto si myslím, že momentálne najrozumnejšie, čo sa dá zmeniť, alternatívne na úspela, je sústrediť sa na jednu a docieliť to, aby bola akceptovaná čo najširšie a čo najviac ľudí. Myslím si ale naopak, že je možné vytvoriť nejaký jednoduchý systém, ktorý tie meny dokáže medzi sebou meniť automaticky. Keď platíte kreditnou kartou a pôjdete do Bratislavy, máte účet v Čechách, v českých korunách, tak zaplatíte to istou kartou a banka vám vaše české koruny nejako na trhu vymení za eurá a celé to nejako magicky zafunguje. Takže myslím si, že je veľmi pravdepodobné, že niekedy v budúcnosti sa stane aj toto s alternatívnymi a aj viacerými alternatívnymi menami, že to nejako takto zafunguje, že bude taký nejaký prostriedok. Momentálne tomu Bitcoinu verím najviac, hlavne preto, že je niekoľkonásobne väčší ako tie alternatívne chainy, čo sa týka množstva obchodu a používateľnosti. Ale výskum je výskum a myslím, že každý výskum je dobrý, takže je to tak. Ďakujeme. Ďalší dotaz. Jak bych se chtěl zeptat, to v roce 2040, když se přestanou těžit Bitcoin, tak jste říkal, že ceny těch Bitcoinů i jednotlivých statků začnou klesat, takže to je přepačný nějak. Znamená to, že lidi od té doby budou ty Bitcoiny držet a čekat vlastně, že ty ceny budou nižší a nižší a přestanou je jako utrácet. Kdy jste si naposledy koupili počítač? Počítač? Když jsem se naposledy koupil? Ano, počítač. Rok a půl zpátky. A proč jste nepočkali ještě rok lacnější? Proč jsem ho počítal? Dostávám se k tomu, že jak jsem hovoril, inflace, teda ta cenová hladina nie je obecne daná. Teraz máme
defláciu v takmer každej elektronike. Všetky, každý, kto sa ma pýta, že chce poradiť kúpu notebooku, nedá sa kúpiť dobré notebook, každý notebook bude o pol roka lacnejší. Buď lepší technologicky, alebo lacnejší. A aj napriek tomu si tú elektroniku kúpujeme. A dokonca to ani nie je niečo, čo by sme nutne potrebovali. Ako tak počítač, alebo flat screen televízor počká. Čiže vidíme, že možno to nie je ani v realite až taký veľký problém, pretože s tou situáciou, že ceny tej mene, ktorú používame, klesajú, sa stretávame úplne bežne. A nebráni nám to tomu, že by sme si niečo za ne kupovali. Čiže je to skôr o tom, že je tam viacej problém, samozrejme. Prvokrát tie reflečné očakávania sa do tých cien prejavujú hneď. Čiže keď očakávam, že ceny budú klesať, tak na to, aby som niečo predal, tak bohužiaľ musím to predať za tú nižšiu cenu už teraz, aby si to vôbec do mňa niekto kúpil. Čiže obchodníci budú prispôsobovať tie ceny už vlastne v predstihu, ak teda trh očakáva, že nastane nejakým spôsobom inflácia. Ten pokles, to som hovoril, že to je ako ideálny prípad, samozrejme môže sa stať, že v roku 2040 budeme mať niečo oveľa lepšie a bude používať stále menej a menej ľudí a tým pádom všetko Bitcoinu bude drahšie, pretože Bitcoin bude strácať. Čiže to tiež nie je možné povedať. Ale sú aj rôzne historické príklady také celej deflácie. Myslím si, že koniec 19. storočia v USA sa vyznačoval tým, že prebiehala nejaká dlhodobá malá deflácia, myslím, že okolo 2-5%, a bolo to obdobie veľmi veľkého ekonomického rozvoja, čiže to by mohlo fungovalo. Čiže prax hovorí, že to asi nikdy nebude mať taký problém. Uvidíme. Ja sa tohto bojím oveľa menej ako situácie, že moje ťažko zarobené peniaze majú stále nižšiu a nižšiu hodnotu, takže to je oveľa takýto problém. A ten algoritmus, ktorým sa nešifruje, ale nešifruje, je veľmi podobný tomu, čo sa
predprofond nám používá taký ten štandardný vlastne najväčšie generárne, TechLox, takže tak, ale... Ja som si chcel zadať, kde je, ako kde vidí tú cenu? Kvôli čo? Kde vidí tú cenu? Ja to väčšina ľudí ju vidí, tak, ako ju vidí MTGOX, Bitcoin.
Takže to by teoreticky možno istým spôsobom mohlo spomaliť tú adaptáciu, ale to používanie, ale myslím si, že ak sa toto aj pokusia, tak to nebude až také úspešné. Tu sa zaregistruje, tu to je v zásade ver, čiže to musí niečo vypovniť.
až tak, že dokáže niečo kúpiť, ale v zásade vy zaregistrujete sa ako na akomkoľvek inom webe, to znamená, že vyplní takýto formulár, potvrdí mail, že je vám prišiel mi a potom kliknem, že chcem dobiť eurá českej koruny, ono mi povie, že pošlete peniaze na tento účet a najdôležitejší spôsob, čo z tých kódov môžem spraviť, je, že poviem, že za všetko tieto peniaze chcem vypiť za aktuálnu cenu, čo je na tom tlačítko, to stlačím, na ktorý mám Bitcoin. A potom ten bankrot môžem používať kvázi priamo už ako elektronickú peniaženku, čiže odtiaľ tie Bitcoin môžem posílať kam chcem, nie ako keby to bol PayPal. Keď chcem naozaj zapojiť do tej siete, tak si nainštalujem nejakého klienta, ktorý napríklad pre iPhone sa volá blockchain, nie pre Android. A ten mi vytvorí adresu a na tú adresu si tie peniaze môžem poslať. To vtedy, keď nechcem mať svoje Bitcoin v nejakom malom boxu, to vie, čo sa s tým môže stať, typický príklad Bitcoin 24, ale chcem ich mať naozaj do seba určite vložené, tak vtedy si ich odtiaľ pošlem na svoj účet a to ukázať môžem, ale neviem, ako dostanem telefón na obrazovku, asi nejak. Tak, za to keď skončím, tak môžem ukázať tým, ktorí chcú vidieť. To je veľmi jednoduchá operácia. Čiže ste instalovali toho programu, takže tie deti potom vygenerujú. Na počítač alebo na telefón. Ja som mala otázku, či tam existujú havirálové ceny, či tam ešte nejakú taká chodbina. Či si môžete rozhodnúť za mnoho celá? Veľa, je to detateľné, tuším, na 80 miest. Čiže tá základná jednotka sa volá Satoshi a je 29 krát 10 na čo? Na 14. Dobre ráta. A preto, že ráta je, že možno tá cena zrastie a keď sa to musí deliť, tak sa teraz používajú Bitcoin, čiže teda 10 na 8 tej malej jednotky. Čiže dá sa to deliť pomerne dosť. To je taký zákon, ktorý sa hovorí Grashamov zákon. On hovorí o tom, že zlé peniaze vytlačia dobré peniaze. To znamená, že ak budú nejaké peniaze dobré, ako je napríklad zlato, tak ľudia nebudú ochotní platiť, pretože si ich radšej nechajú doma. Nemôže sa toto stať Bitcoinu? Grashamov zákon má ešte jednu podmienku, ktorú málo ľudí hovorí, a to je, že keď majú obidva rovnaký status, štátor zákonov sú rovnaké, čiže v takto prípade by to tak bolo. Otázka je, že ako ľudia vymerzie peniaze. Keby si pamätám, že každý, kto prišiel do Progress Baru, platil do Bitcoina, tak to môže to sú len také tie číselka bez hodnoty. Teraz keď to zdúplo, tak všetci dávajú tie eurové mince a nechávajú si tie Bitcoiny, že však to ešte porastie. Môže sa to stať samozrejme. To je, ako je to dané na tým, že či to naozaj ľudia budú považovať za lepšie peniaze ako eurá. Ale ja by som povedal, že v tomto prípade tie bitcoiny majú aj trošku iný spôsob použiť, lebo tie eurá naozaj neviem niekam tak jednoducho poslať. Čiže ono, nevždy si môžeme ekvivalentne vybrať medzi dvoma, čo je tá podmienka do Grashamova. Keď idem platiť do potravín a je z môjho pohľadu jedno, zaplatím českými korunami alebo zlatom, tak samozrejme zaplatím českými korunami, lebo zlato nestratí tú hodnotu. Ale toto proste nie je v realite. Ja môžem tomu obchodne zatiaľ zaplatiť na tým, čo chcú oni, čiže toho sa nejako zásadne nebojím, že by to sa tým sa dostalo. Nejaký ďalší dotaz? Ja by som chcel spýtať, že je to vlastne
informácia o tom, že na ktorom určite bol to Bitcoinov, sa nachádza v každom počítači reálne používateľa, ktorý beží v tom kultúrii tam, čiže strašne veľa kopí. A to miesto, lebo samozrejme, keď si stiahnu toho Bitcoinového klienta, tak on musí nejak zistiť, že kde sú ostatní užívateľia, alebo musí sa niečo pripojiť. Tak v tom klientovi sú dobre napísané nejaké adresy, čo sú nejaké dlhodobo bežiace vody, ktorým sa pripája. Ale keby všetky tie nody niekto vypol, tak si tam môžem popísať adresu môjho suseda, ale tam viem, že je v tej sieti, alebo 10 ľudí, alebo hovek. A pripojím sa proste úplne odkazov. A ten Bitcoin klient si samozrejme stiahol informácie o tom, že aké sú iné nody v tej sieti a pripájať sa. Nie je tam naozaj žiadny centrálny server, je to naozaj na počítačov, ktoré sú bežné počítače, ktoré sú iní, takže tam MacOS, Windows a majú tam celú nádačnú systému. Ešte nám zaujíma, že ty si spomenul, že tam vlastne funguje zatiaľ niečo ako taký barter. A ako si tam spomenul, že sa proste nedá s tým nejakým nejakým online. Či si nemyslíš, že ako by iba otázka času, keď ten technologický vývoj nejak dovolí k tomu, aby vznikli nejaké banky na Bitcoin alebo niečo také. Kdyby som znal dali multiplikovať tie peniaze, tie Bitcoiny a tým hodnú vypáhať nejaké nové umožné. Jasné. Banka na Bitcoin samozrejme môže dokonca aj ten Mapbox, kde si ľudia držia možno tú elektronickú peňaženku. Teoreticky nevieme, či má plné rezervy. Čo je veľmi podstatné, že keď chcem si byť istý, že to, čo mám, je naozaj Bitcoin a nie niekoho zlu, tak to viem pocieť. Čiže áno, môžu vznikať banky, ktoré budú mať nejaké derivány na Bitcoinami, nejaké potvrdenky uložené Bitcoinu, čo môže byť naozaj elektronická peňaženka, ktorá mi zobrazí, že mám v nej 100 Bitcoinov, ale reálne krytie je niekde 20, ale to sa ukáže vtedy, keď to nechce vidieť. A keď ich mám u seba na peňaženke a keď teda môj počítač vie ten kľúčový pár, tak neexistuje spôsob, ako by to, čo som tam mohol mať, bol nevyslúcti. Čiže vzniknúť to môže, myslím, že prvý to spraví, tak veľmi rýchlo skrachuje a veľmi zásadný problém výplatu tej splavy. A potom si už ľudia sa vyčtovať, a ten osem tých zlatí je to začal všetko a to by nakonec to fungovalo, takže musíme zahrať ešte prvé banky, ktoré nejako skončili a by vybudoval sa. A pri zlate tam je naozaj tá nevýhoda, že odtedy nechcú do sebou pusiť to fyzické zlato, tak to ťažké, neviem, čo ste mali nejaké klasické mince v ruke, ale to naozaj nie je proste na každodenné posledné peňaženke. A teda rozdiel medzi nejakou elektronickou peňaženkou a full print, ktorý naozaj drží tie adresy, telefóny a kdekoľvek, nie je z hľadiska používateľa taký veľký. Čiže ja mám vždy, proste nemám až takú motiváciu si tie moje bitcoiny uložiť u niekoho iného, keď tá použiteľnosť pre mňa ako človeka je v zásade rovnaká. Zase si myslím, že toto je nielen bezpečnejšie, ale aj rýchlejšie. Nevidím tam žiadnu motiváciu ľudí, aby zverovali sebe peniaze niekomu inému. A myslím si, že naozaj nastanú také problémy, také niektorí ekonomovia predpovedajú, hlavne so švajcarskými bankami, tak myslím si, že o to menej, že budú chcieť zverovať nejaký svoj majetok v tej banke. Možno zaujímavé začali vysťahovať ten software a inštalovať ho. Čiže myslím si, že to povedomie je
otázka. Tak, já bych se chtěl zeptat, vy jste mluvil nějakou souboru, který má každý klient v počítači, dejme tomu, který ověřuje platnost a má i tam nějaká historie plateb. Ta měna není zase tak dlouhá, ta soubor už je poměrně velký v dnešní chvíli a je tam asi nějaký předpoklad, že se bude i nadále zlepšovat. Je nějaká alternativa, jak tohle jakoby zajistíme? Jasné. V prvom rade nie je úplne isté, že ten spor sa bude stále iba zlepšovať, lebo keď pošlem Bitcoiny z adresy na A na adresu B a odtiaľ na adresu C, tak tú transakciu A na B si ešte musím pamätať. Musím sa len pamätať, že na A na B už nie sú a na C sú. Čiže tie Bitcoiny nejako holdujú a už istú časť toho zabudujú z vlastnej dátovej štruktúre, čiže on nemusí úplne úplne rásť. Alternatívou je napríklad software, ktorý sa volá Vectu, ktorý vôbec vyťahá blockchain k sebe, ale dôveruje serverom, čo sa týka toho blockchainu, ale iba do takej miery, že nedáva kľúče. Čiže ako sme sa bavili teraz, tie Bitcoiny a ten materiál, ten kľúčový materiál, ktorý používam na míňanie tých Bitcoinov, mám stále do seba, a server používam na dátu, aby mi povedal, že aké transakcie súvisiace s týmto účtom vidí a tiež mi hovorí. Čiže je tam pomerne malý priestor na to, aby ten server mohol klamať toho klienta, čiže ja v zásade viem ako keby outsourcovať to uloženie a pracovať s tým blockchainom na nejaký server. A druhá vec je, že ten server si vie nám meniť a viem si ho meniť aj pomerne rýchlo, a prečo ten klient mám podporu toho, že keď ma niektorý z tých serverov oklame, tak to napíše užívateľovi, že tento server už nepoužíva toho ťaľa zničiť. Takže toto je, ja osobne používam len k tomu klienta neoficiálneho na počítači, lebo je jednoduchší dát, ktorý sa funguje hneď, rovno prevádzať, nemusím čakať na cení, naťahať 10 GB dát. Na veľmi podobnom princípe fungujú mobilné klienty a ten princíp bol popísaný vlastne v tom pôvodnom paypalu výkonne. Takže sa vlastne počítá s hlavným webom a sa spolupráce na všetkých strán serveru. Tak to môže to byť ten samotný a pôsobí nejaký server, ale počítá sa s tým. A podstatné je samozrejme, že ten server si môžem zaniť aj ja sám, že môžem si povedať, že OK, mám veľkú organizáciu, kde už bola, to nie je, že centrálny server, to je, že komu sa ja užívať svojho dokumenta, to rozhodne meniť a kde bude uložený ten blockchain server. Dobre, ďakujem. Tak jo, tak ja ďakujem za vaše dotazy.